Dnes vám ukážem, ako upraviť nahraté skóre v hre na hlavnej stránke Google. Začnite tým, že budete behať ako inokedy. Takto dosiahnete čas asi 10 sekúnd. Teraz, keď už ste nahrali nejaké skóre, kliknite naň pravým tlačidlom myši a zvoľte preskúmať prvok. Potom v tomto okne dvakrát ťuknite na skóre, ktoré ste nahrali a zmeňte ho na požadovaný čas. Ďalej, aby sme to spravili viac nenápadné, zmeníme 2 vyplnené hviezdičky na 3 vyplnené hviezdičky. Ťuknite na poslednú hviezdu pravým tlačidlom a opäť zvoľte preskúmať prvok. Dvakrát ťuknite na atribút class a zmeňte ho na SMG namiesto SMH. Potom už iba vytvorte snímok obrazovky, ktorý môžete zdieľať.